páčili naše dnešné tvorivé dielne? Vy ste tu dneska boli prvýkrát? Prvýkrát. Dobre to je. Deťom sa to páčilo. A kde ste sa o nás dozvedeli? Z internetu. Z internetu? A na budúce, keď budeme niečo také organizovať, určite prídete? No keď budeme mať čas, určite dojdeme. Áno? Aj s výrobkami ste teda spokojní? Áno, áno. A určite využijete aj doma? Na dobudnuté vedomosti? Áno, budeme aj doma určite. Sa nám to páči. Takto akože celkovo takýto projekt, nápad, takýto projekt prepojenie týchto, alebo teda medzigeneračné prepojenie. No myslím si, že je to dobrá vec, lebo už dnešní mladí ľudia ani až tak mi to nejde, tieto staršie veci, alebo také tradičné to nazvem. A to sa tak inšpirujem. Takže si spokojná, hej? Áno. Ďakujeme pekne. Aj my ďakujeme. A povedz mi, co sa ti najviac páčilo na týchto tvorivých dielniach? Dneska je všetko. Hlavne, jak sme to lepili s tými pištolama, a to je všetko. A ty predchádzajúce tvorivé dielne? Jak sme tu vytvárali tým mydla. Páčilo sa mi, ako sme robili tých andielíčkov a ako sme si ich mohli ozdobiť. A tešila som sa, že čo budeme robiť. Nie na to, že som prišla neskoro, ale na to, že sa tešila, čo sme robili. Páčilo sa mi, ako sme robili košíčky, šarkany a ďalšie ozdoby, čo boli veľmi pekné.